Takže zdravím u nového vlogu a v tomto vlogu sme na letisku všetci traja a v tomto vlogu ideme nejakým spôsobom do Štokholmu, do Švédska, kde som teda nikdy nebol a ideme tam za jedným veľmi dôležitým poslaním, keď to tak poviem. Ideme tam kvôli coachingu. Tento coaching nie je OFM coaching, tento coaching je čisto, že business coaching od jedného človeka, ktorý robí affiliate marketing na veľmi vysokom leveli, takže sme si kúpili coaching a ideme tam osobne za ním na coaching. A toto je point, ktorý by som chcel tu napovedať, je, že je veľmi dôležité ísť na nejakým spôsobom na nejaký coaching, vždy sa vzdelávať, OK? Pretože treba si uvedomiť, že napríklad ja, ako to, že som utratil viac, už dneska viem povedať, že som utratil viac ako 60 000 eur za rôzne kurzy, coachingy a tak ďalej od začiatku mojej kariéry, OK? A kebyže, čo chcem povedať je, že to sa akumuluje a proste každá jedna malá informácia sa dáva na seba, OK? Čo týmto chcem povedať je to, že nejakým spôsobom je to dôležité sa vzdelávať, OK? A veľa ľudí, lebo je veľmi taká natúra, OK, v dnešnej dobe, že kurzy alebo nejaké coachingy a mastermindy sú scam. Čož môže byť pravda, ale treba si uvedomiť, že aj keď ideš uvediem príklad so ženami, OK? Ideš na 10 rande so ženami, OK? Tak možno 2 z toho sa s nimi vyspíš, OK? Alebo že dve z nich možno budú tvoje, že girlfriends, OK? To je to isté aj s coachingami, aj s týmito kurzami. Proste kúpiš si proste veľké volume týchto coachingov a proste 2 z toho budú strašne dobré a ti zmenia život, OK? Ale tu sa jedná o to, že nejakým spôsobom, keby si si predtým tých 8 nekúpil, tak sa nedostaneš k nejakej informácii, ktorá ti zmení život, OK? Čiže všetko je o volume. Proste postneš, ja neviem, 10 videí, 10 Instagram Reels, 9 bude mať úplne málo views, potom 10 pôjde viral, OK? Čiže nejakým spôsobom, to je moja mentalita za tým a ja reálne do teraz sa v kuse snažím vzdelávať úplne v kuse nejaké špecifické informácie a preto ideme teraz za typkom, čo robí affiliate marketing na vysokom leveli v Štokholme do Švédska. Ideme na jeho coaching, OK? A bude to veľmi zaujímavý vlog, lebo v Štokholme som nikdy nebol, takže bude to aj sranda. Takže ideme na to, hurikán je vonku nejakým spôsobom a bude to zaujímavý let, bude to turbulencia, máme radi turbulenciu. Máme radi piť alkohol v letadle, máme radi kávu a je to tak, Honzo. Je to tak, a nesmiej sa, lebo je to tak, my proste máme radi alkohol piť v letadle, keď je akože hurikán. Vieš čo myslím, takže ideme na to. Takže ľudia, ako vidíte, pristali sme vo Švédsku, v Štokholme a len taký malý point ma napadlo teraz, lebo my sme si tento coaching kúpili iba dneska je piatok večer, teraz sme pristali a my sme si tento coaching proste nejakým spôsobom len kúpili. A hneď sme pozreli, či to letí do Štokholmu a kúpili sme to, OK? Čiže to znamená, že to je vlastne nejakým spôsobom speed, hej? Veľa ľudí nevie proste si len proste tak povedať, že OK, že máme nejakú príležitosť a že hneď pozrieť letenku a vlastne sme tu. Pred 6-7 hodinami som ani nevedel, že dneska budem v Štokholme, dneska som v Štokholme, OK? Takže speed je veľmi dôležitý a toto budem vždycky spomínať, hej? To vždycky. Aj keby neviem, čo mi poviete, že toto budem vždycky spomínať z dôvodu toho, že proste nejakým spôsobom to je neskutočne dôležité, OK? A hovorím, pred 6 hodinami som nevedel, že tu sme a sme tu teraz, takže ukážeme vám troška Štokholm a poviem potom viac, keď sa vidíme z letiska. Takže, jednu vec, čo som zistil, ľudia, je to, že sme v Štokholme. Toto je tak gay mesto a krajina, že som v živote nevidel nič viacej gay. To je neskutočne gay. Išli sme teraz okolo pani policajtky, ktorá je biela a pani biela policajtka v Štokholme, kde sú všetci Aryan, úplne bieli ľudia, tak biela policajtka pomáhala nejakému Černochovi. A to by som povedal, že ja som to reálne že nakreslil ako Monalízu a to by som dal ako nejakým spôsobom, návod na civilizáciu, že ako to tu chodí v Štokholme, OK? Tak by som to nejak povedal a je to odporné, strašne gej. Nikto tu nemá žiadnu, že rebelskú krv, všetci tu poslúchajú, všetci sú tu skurvení NPCs, strašne gej to je. V živote som nevidel viac gay mesto, ever. Je to síce čisté,
treba si pamätať, že keď je mesto nejaké čisté, tak, a také, že moderné a tak, treba si pamätať, že je za tým niečo veľmi temné, OK? To, že je mesto čisté a moderné, neznamená nejakým spôsobom, že sa tým niečo temné neskrýva, ale tu na sami skurvení gay, samé LGBT, absolútne všetko, ako je to neskutočne. A by the way, to je dobrá značka na topánky, to je cool. Shoutout. Ale čo chcem povedať je, neskutočne gay. A všetci ľudia sú tu gay. A všetci sú tu, že equal, že 50 na 50 žena, muž, všetci, OK? Neskutočné, v živote som také niečo nevidel, no som z toho absolútne disgusted, akí sú všetci gay. Nikto to nemá ani troška balls, všetci sú gay. Gay, všetko, čo vidíš, je gay. Áno, ale zase je dobré, že sú tu hot girls a tieto hot girls sú veľmi easy, takže akože áno, ja sa nesťažujem, ja to využívam, OK? Ale každopádne strašne gay. Dobre ľudia, takže taká malá poznámka, čo chcem povedať, hej, takže za mnou, ako môžete vidieť, je protest, iránsky nejaký protest, hej, že chcú režim change na iránsky protest, OK? A 100 metrov od tohto iránskeho protestu je LGBT protest. Takže vítajte vo Švédsku, vítajte v západnom svete. Je to veľmi zaujímavé, no, že tu je Irán protest, iránsky protest, 100 metrov odtiaľ to je LGBT protest, všetci sú gay, strašne divné, ako divní ľudia. Lebo ono to síce vyzerá pekne, áno, je to krásne mesto, čisté a tak ďalej, ale tí ľudia, to sú absolútni NPCs, že to je insane, ďalšie, čo som si všimol, by the way, to chcem povedať, je, že som videl nejakého muža, jak ho žena drží za ruku a tak za ruku a tak išli cez prechod, OK? Gej ako kot, nedáva to zmysel, tu sú nejakí Iránčania, tu bola nejaká izraelská a iránska vlajka, a za mnou, ako môžete vidieť, sú zo Somálska ľudia, takže tak. A čo chcem povedať je, že hovorím, akože nedáva to zmysel. Proste nezmysel. Irán, tam je LGBT, všade sú geji, teraz okolo mňa prešli Somálci. Takže vítajte vo Švédsku. Je to Švédsko a krásna švédská kultúra, no. Takže tak, chcem povedať jen také ešte vec, čo ma napadla teraz. A sme sa aj bavili s chlapcami tu na prístole, že kebyže treba si uvedomiť, že veľa ľudí, ktorí majú peniaze a slávu, tak žijú úplne zlý život. Strašne zlý život. Je veľmi ťažké nájsť niekoho ako ja. Pretože ja reálne neodpovedám nikomu, robím si čo chcem, kedy chcem, 24/7, čo chcem, kedy chcem, ja chcem, nula zodpovednosť za nič. Proste treba si uvedomiť, že prečo chceš peniaze? Peniaze chceš, aby si mal slobodu. Ale veľa ľudí, ktorí majú peniaze, tú slobodu proste nemajú, hej? A ide o to, že veľa ľudí, povedal by som tak, že tam ide aj o štýl, ako zbohatneš. Čiže ja by som povedal, že to, ako zbohatneš, má veľkú koreláciu medzi tým, že ako slobodný budeš. Lebo keď zbohatneš príliš pomaly, ako nejakou tradičnou cestou, tradičným biznisom a tak ďalej, tak realisticky nikdy nebudeš mať takú tú plnú slobodu, hej? Ja ani neviem, čo je dneska za deň, asi je sobota, ne? Sobota. A sedím si proste nejakým spôsobom vo Švédsku v Štokholme, keď som vlastne ani nevedel včera, že budem vo Švédsku v Štokholme, OK? Proste veľa ľudí, ku ktorým sa veľa ľudí pozerá, že to je môj vzor, to chcel by som byť taký úspešný ako on má super život, reálne nemá super život, vieš čo myslím? Mám proste nejakú priateľku, ktorá ho drží doma, alebo ženu, proste hej, má nejaké deti, na ktoré musí dávať pozor proste nejakým spôsobom, OK? Nemôže robiť nič, realisticky veľmi málo ľudí má slobodu. A to som si reálne teraz uvedomil, že proste, že aj proste takto, ide aj o to, že proste aj keď si sa pozrite napríklad na nejakých profesionálnych športovcov, tak reálne, on keď sa zraní, je v piči a nič nevie, OK? Ďalšia vec, musí chodiť spať skoro, musí chodiť na tréningy, nejaký iný muž mu hovorí, čo on má robiť. Predstav si, že ty ako muž, OK? Si dospelý muž a iný muž ti hovorí, čo ty máš robiť. Že zajtra je tréning o 9 ráno, že musíš tam ísť. Lebo nejaký iný muž ťa donúti, čo máš ty robiť so svojím telom. Gay. Takže nejakým spôsobom je veľmi, veľmi málo ľudí, čo má skutočnú pravú slobodu. Nikto o tomto nehovorí. Perfektní město, density of
snow bunnies with huge milkers. Never seen anything like this before. Incredible. Jo, vlastně česky. Ale toto nás zajímá, čo za ľudí tu na čo sú. No tak lidi, to je takový klasický problém těch, řekněme, westernizovaných zemí, kde se mají lidi zbytečně moc dobře. Tak zaprvé jsou strašně nudní všichni a už je ta společnost tak multikulturní, že nevím, strašně gay prostě. Všichni strašně gay, strašně nudní. Plus do toho máš mix prostě Somálců, lomeno prostě nějakých lidí z Libye, co tady dělají samozřejmě buď úplný slaves, anebo prostě se tady navzájem rejpujou v těch jejich komunitách. Nicméně je to tady krásný, líbí se mi tady, ale žít bych tady asi nechtěl, no, ale jakože super to tady je, nicméně strašná nuda. Ale uvidíme večer ještě, jak půjdeme ven do klubu, jak to tam bude vypadat, no. Je to neskutočná nuda. Akože nedá sa to absolútne Nicméně jsme Nordic countries. Moje nejoblíbenější hobby je chodit do sauny jak úplný primitiv postižený. To znamená, že má to svoje benefity, že jo? Finsko, lomeno Švédsko, Norsko, takže tady je to cool, takže máme ještě v plánu jít někam do sauny, do nějaké kvalitní, si dát nějaký sessions, no.